Takže čaute, som to ja Tom a vítam sa na to natáčanie tohto Minecraftu, takže ako ináč som na Minecrafte. Konečne už som strašne dlho nenatáčal Minecraft a konečne, ak ste si mohli všimnúť, neseká mi. Haha, neseká mi Minecraft. A teraz mám vlastne mod, či nie, to nie mod, to je zase ten elixir, či aký to je na zajaca. A ak ste si mohli všimnúť, mám nový skin krásny, ktorý som sa snažil urobiť. Taký pekný, krásnočky, môj skin. Dúfam, že sa vám páči. Dal som si na tričko ten melón a dal som si vlasy tak podobne ako mám ja. Dobre, takže konečne natáčam Minecraft, lebo ja už som strašne dlho nenatáčal Minecraft, strašne dlho a za to sa vám veľmi ospravedlňujem. A teraz ideme hrať, prečo tak rýchlo bežím, čo som nejaký puma, ja som ale nie. Dobre, tak ideme teda natáčať Minecraft a furt títo ma tu otravujú, ani neviem kto to je, ani ich nepoznám, ani nič nejem, len to, že sú to, nechcem to hovoriť nadávky. YouTube ma zabije, ale nie. Mám už takéto suroviny, tie som si už našiel, keď som hrával, keď som tak len hral, som si našiel zo pár surovín a tak. Takže teraz mi práve na spawne, ľúbi sa mi ten zaspan taký pekný. To je vlastne taká gula a tuto je všeličo také osadnicie, tak. Dobre, tak ideme teda hrať Minecraft a na budúci diel bude určite natočím ho s Robom, to s tým Ro 94, s ním som ešte nenatáčal. O, diamanty. Kamo, to čo je? Jaj, čo tu padá? Wow, odkiaľ to vyjaduje? No ne mňa, ešte mi hoď, ešte, hoď mi niečo, hoď. Diamante, kompač! Jaj, more, nestiel som to. Bože, ja som mal tak zdražné. Nejaj, tak aspoň parádne veci, ty kokos, to bol riadne rýchle. Čo ti dáva? To zdražne rýchle, ani som nemusel hrať Minecraft, už mám také parádne veci. Ale nie, tieto tu nechám veci, ja chcem mať nové poctivo Minecraft, toto nepotrebujem, no nechám sem jedlo, meč nechcem, toto zahodím, ten meč by som si mohol zobrať, no tak toto si teda necháme, dobre, tak toto teda budeme mať a ideme teda, čo to je, nejaký spúšťač, dobre tak ideme tam, čo to je? Jaj, more, však čo to ide? No tak ideme teda ideme vyskúšať Warp príroda. Je? Dobre, čo to je? To je dobrá príroda, to kokos. Jaj. To je Warp príroda. Stav si na prírodu, či? Kill. Tak ja. No dobre, tak konečne natáčam Minecraft a chcem vám ešte aj také informácie také povedať, že teraz budem mať PlayStation 3, na ktorom budem natáčať určite GTA 5 chcem natočiť s kamošom, aj GTA Online chcem natáčať s kamarátmi a tak, takže sa môžete tešiť na GTA 5 a spravím to možno, že plný, že nie seriál, ako sériu, spravím celú sériu úplne až do posledného levelu. Nebudem to natáčať, ak neviem kto, že natočí pár levelov a už potom nerobí nič, bože. Potom už ďalej nenahráva. Takže takto. Ideme teraz niečo robiť a ešte ma napadlo, že budem natáčať Far Cry 4, teraz bude Far Cry 4, sa veľmi teším na to. Strašne teším na Far Cry... Mori, čo to bolo? Ja som kokos. Príroda. A more, čo som načal? Príroda. Ja neviem ani písať. Príroda. Bože, tu vyhrávajú teraz nejaké muzičky. Prezatvorené okno, nič nie počuť. A ideme. Neviem, kde ideme. Natáčam teraz stále na svojom starom notebooku. No starom. Teraz budem mať za chvíľku nový, sa veľmi teším na ňo. Ja budem mať teraz samé nové veci. Aj nový mikrofón si idem kúpiť, lebo v forme to šuští. Aj na videu. A konečne natáčam nie vo Full HD, ale v HD kvalite. Vo Full HD to budem natáčať potom, lebo teraz sa mi nechce dávať, lebo to Full HD trvá dlhšie. Musíte nastavovať také hovorenia, to trvá oveľa dlhšie. Potom mi to nebolo až také super. Ale teraz natáčam v 720p sa mi zdá a sa mi zdá, že ani tam tak moc to neseká, lebo mne to neseká a sa mi zdá, že ani tam na videu to nebude vidno, že seká. Alebo niečo, že sekám. Že mi to seká, lebo mne to neseká teraz. Normálne plynulo. Čo tu je? Vítajte na Surmi serveri. Ak si nenašli pozornosť pár mesto. Jak
som nejaký pozemok. Prečo to sú tie hovenie? Jaj, more. Takže ja myslím... uzavreté kvôli údržbe. Čo ty máš pomôcť, kokos? Idem sem. Dáme si papaničko. Dobre, a ideme teda. Dobre, takže čo také dneska tu budeme robiť, lebo ja sa tu nudím, ale nie. Konečne natáčam Minecraft, už som strašne dlho nenatáčal. Strašne dlho, ale konečne som pri natáčaní. Som strašne šťastný, že natáčam, lebo ja som strašne dlho nenatáčal. A už teraz konečne aj tie videá budú vo HD kvalite a bude to oveľa lepšie, lebo aj Counter-Strike, keď som predtým natáčal na kanáli, a to môžem, keď si kúknete ten Counter-Strike, tak tam to mi strašne sekalo, lebo som natáčal Frapskom, teraz natáčam iným programom. Fraps mi strašne sekalo, ale fakt, že strašne mi sekalo, čiže preto som nemohol trafiť nikoho, mi to úplne strašne sekalo, sa nedalo. Vôbec. Neviem, teraz natáčam s iným programom a je to oveľa dobré natáčať tiež v HD kvalite, ale nie vo Full HD. Ale teraz si neviem aj tak či tak kúpiť takú nahrávaciu krabicu, ktorú zapojím do notebooku a budem nahrávať vo Full HD kvalite. A tak, dobre, tak ideme teda dopredu a niekde si by sme si tu mohli postavať aj domček, lebo už mám aj dobré suroviny. Aj to si musím ešte takto spraviť. Nemám porobené. Tak. Tak. Dobre, mám sem. Máme drevo. Nechám si ešte zatiaľ. Dobre, mohli by sme si už urobiť nejaké suroviny. A niečo. Nie suroviny. Dom nejaký by som si to mohol postaviť, napríklad tuto. Tak idem tu si postavať dom, to dám preč. Dáme to preč. Drevko vypadí, tu bude môj domček. Luxus. Aha. Takže spravíme si tak. Vidíme, neviem aký domček, z čoho spravíme. Spravíme z obyčajného dreva, čo už teda. Nechce sa mi stavať, neviem aký luxus. No nie. Takto. Budeme mať viacej. Čo chcem ten... Všetci ma tu otravujú, ti čo som nejaká celebrita? Ja som celebrita. Bože, všetci ma tu otravujú, teraz ďalší, čo ma otravuje, že aby som dal papa. No dám mu teda. Tapa a tepta. Čo chceš? Kde si? Tu si. Ty máš zlaté prnku. Čo mi dal? Ďakujem. Bože, každý mi to niečo dáva. Čo mi dáš ešte? Poďo zabiť, bež, utekaj. Takto. Jaj, čo som spravil? Som sa moc preklikol. Teraz mám novú myšku. Sa strašne ťažko na nej mi ovláda, musím si na ňu ešte zvyknúť. Ahoj. Tu budú dvere. A takto. Čakaj, tak. Spravíme to takto. Ja už nemám drevo. Jaj, more. Napíšem, nemáš drevo? Jak sa volá? David, či jak sa volá? Traja ľudia sú tu. A ak sa pýtate, že prečo sa volám Kyslous, preto, lebo sa mi nechcelo kupovať nový Minecraft a toto. A dávať nechcel sa mi kupovať nový Minecraft, čo stojí asi 20 či 15 eur, či koľko to stojí, ale kamarát mi povedal, že on mi predá, tak za 5 eur. A tak mi dal teda ten Minecraft, a som spokojný. Dobre, teraz tak si spravíme. Takže tu bude mať suroviny. Alebo tu. Tu bude mať, takže suroviny. Tu budeme mať tie veci. Spravíme si drevo. Borej, dneska som nejaký pomylený, aj. Už druhý deň zo školy. Tak sa, dneska bola škola, aj. Nechci ani vedieť, čo sa stalo. Všetko bolo poznámka, 5. No nie. Dneska ešte len 3. Je aj 3. septembra a dostávali sme veľmi dobre do veka. Dostali sme veľmi dobre a ježišmarja, to sa riadne rýchlo minulo. Bože, čo ti dáva? On zase chce. Dobre. Kámo, máš drevo?
Nevidím ťa, tu si. Máš, nie sklo, ja ten drevo mori. Železo! Ty kokos, čo mi všetko dávaš, kamoš? Čo som ja, celebrita? Aj more, daj mi dačo. Niečo normálne, drevo normálne. Ježišmare. Bože. Kokos, čo mi všetko chce. Jaj. Rovno mi daj celý dom, ty kokos. No, postav mi rovno dom. Ja si vidím pomôcť. Ty si... Ja to nechcem bavať. Dobre mám veci, ty kokos, doskutne. Celebritos, elevetatos. Hej. Takto spravíme takú podlahu. A počkaj, mi dal aké drevo. A ja chcem normálne, jaj, more. Bože, ja už mám drevo. To postávame. Takto. A super. Sa myslím, že toto drevo mi vyjde. Teraz, dobre, išlo mi to. To dáme preč. Oni. Nepotrebujem. Teraz si spravíme teda toto. Však ja už mám. Nevadí, tak dám mu na to, máš nechaj si. Jobíme darček. Bye bye. Jaj, však on je hluchý, jaj. Nemáš takéto drevo. Som si slepý, čo ti toto musím ukázať 5 hodín. Toto. Tak nicht. Dobre, si teda nájsť to drevo, neviem či ho tu niekde nájdem. Ja zabudol som si to nastaviť z toho domu, lebo sa mi potom nebude chcieť chodiť zase naspäť. Zase? Nastavíme si tu teda set home. Bereme nájsť teda to drevo. Koľko mi dal železa? 4. Niekam mám cez sebou. Našiel som tú kravičku. Dobre. Slepka. Čo som slepý? Asi. Ale nájdeme to. Takže prepáčte mi, musel som na chvíľku odísť si niečo spraviť, ale už som tu naspäť a už je noc, tak to som fakt, že nečakal. Tak ideme domov a dáme si drevo, som nenašiel zatiaľ žiadne. Ja som si zase to mega som vypol, ale nechal som tam, kde som bol, čiže môžeme pokračovať v hre. Dobre, takže je tma, najlepšie bolo, keďže mám vlnu, by som si išiel aspoň robiť postelné, nemám. Máme svetlo, čo tam svietí? Čo to svieti? Čo to? Asi voda. Ale nie. Dobre, tak ideme si tam dať tie, jak sa to volá, fakle. Odstránili jednu vec. Rolling. Čo? Kde sú tie fakle? Tu sú, dáme si ich sem. Dobre, dáme si takto dve. Sem dve. Som dal ešte dve, ale nemám ako. Pretože tu takto vyzerá môj provizorný domček krásny. Teda očarujúci. Dobre, tak musíme si vyťažiť kameň, aby som si mohol spraviť 5. Čo bolo? Creeper. To zabijeme. Ježmaja, však to sú sem kostry, čo? Čo som ja? Creeper. Dobre, takže máme Gunpowder, či jak sa to volá? Gunpowder. Dobre, takže si vyťažíme kameň.
sa mi zdá, že dostatok kameňa. Ale môže aj to mi aj stačí. Na to, aby som si spravil... jak sa to volá? Bože, ja som aj zabudol. Nie, pec, tak. Kde to je? Ja chcem luk. Ja aj môžem som zabil. Dobre. Teda. Tak, už môžeme vlastne si dať aj takto okná, dáme si okienka teda. Rovno už tam, kde máme to drevo. Aby sa sem nedostal. No, dostanú, ale čo sa dá robiť? Dobre, ešte sme nejaký slepí. Dobre, takže teraz si dáme kamene, spravíme si teda pece, môžeme si spraviť dve. Pece, spravíme si teda dve. Nemám toľko veľa uhlia na to, aby som si spravil dve, nevadí. Sa už dorobiť. No, čo som spravil. Tak, a dva. Už dáme na poli. 4. Nemám niečo na opečenie, že by som si opekol. Nič také tu nemám, už opečenie mám. Nemám nič také. Ešte si spravíme z dreva. Jak sa to volá, jaj. Viete čo? Mám skrinku, čak sa to volá. Tak, dobre, dáme si ju sem. Tie nepotrebné veci, napríklad toto. To si nechám, toto zložíme zatiaľ, toto si nechám, tam mám tu sa aj s diamantami. To nemusím, ale som si to tak usporiadať. Naradie, meč sem, a mám vlastne jedno meso. Mám vlastne to dáme tam. Dobre, si opäť to meska teatry. Ešte strechu si musíme urobiť, neviem, nejakú peknú. Sklo, musím ísť nájsť piesok. Určite som myslel, že tam bol, lebo tam bola voda. Neviem. Nevšimol som si dobre. Teraz si myslím, že je to piesok. Hej, je. Že to nie je piesok? Nie. Sa mi vzdalo. Tak ideme teda hľadať ďalší potok. Tu je, hneď je tu piesok. Dobre, tak máme piesok. Dobereme si ho. A teším sa na natáčanie Far Cry 4, na to sa veľmi teším. Teraz za chvíľku je Far Cry 4, čiže sa tešte, budeme natáčať určite buď sám alebo s kamošom. A máte sa teda na čo tešiť teraz, začala mi sezóna. Nezačala, ale ježiš, ten. Jaj, Morej, zase. Tu máš, ja som Assassin Morej. Dobre som to skolil. Dobre, a budem natáčať určite Minecraft veľa s kamarátmi, teraz som natočil napríklad aj Hexit alebo také niečo, musím ešte nájsť, lebo kamarát našiel taký parádny server, kde budeme natáčať, tak tam budem teda natáčať s ním, s tým Patreskom, neviem či ho poznáte, ale asi je, lebo už som s ním aj natáčal Minecraft. A kto to je? Topko. Kto je? Napíšeme mu, kto si. Tak, diamanty ty si tu nechám. Som moc komerčný. Tak si dáme sem usporiadané veci. Sem, to nepotrebujem. Sem upiecť. Mesko sem, tak. Spravíme takto. Dobre. Teda. Kebyže to je niekde ostatní, by som mu zobral to a nech mi dá niečo. Neviem čo mi dá. Chcem, aby bolo. Dobre. Ja mám železo však, musím sa pozrieť, železo mám, čo mi napísal? 1, 2, 3, ale chodoriť, topko, hopko, ale to spravíme si takto, tak, spravíme si krompáčik, to budem najviac potrebovať teraz krompáč, budem aj niekde ísť stražiť alebo tak, sem, dobre. Dobre, a to je asi z tohto videjka tak všetko, tak budeme sa na budúce... ja mám zapichnuté včele. Nie včele, jak sa to volá? Na mozgu. Preto som nevidel rozmýšľal, lebo mám mozgu zapichnuté. Dobre, tak budeme sa teda na budúce, tak lúčim sa s vami a Tomo a budeme sa na budúce, tak čaute. Čau.